Julian Smoliga von Slowakei. Gegen den Spaniern Javier Pereda Elorduy. Und dann sehen wir, wer zieht ins Finale ein, Slowakei oder Spanien. Es ist, so wie ich gesehen habe, Slowakei. Ja, der Slowake freut sich da ein bisschen mehr. The medals will begin on the second place, silver medalist from Slovakia, Julian Henrik Smoliga. Jedno zlato, 4 striebra a 3 bronzy. Takouto parádnou bilanciou sa môžu pochváliť naši karatisti, ktorí na majstrovstvách Európy v Cirichu opäť potvrdili, že v tomto bojovom umení patria k absolútnej špičke. V kata bol úspešný aj Julian Henrik Smoliga, ktorý získal striebro. Športovec nadácie Talent Novej Európy vo finále len tesne prehral s Turkom Batuhanom 2-3. Jedna vlajočka chýbala, 3-2 som prehral proti Turkovi, takže bolo to také tesné. Som nesmierne šťastný, že som dokázal sa dostať do toho finále.